Prosím vás ľudia, zanechajte tu odber, like na tento Fofo hraje kanál, nech vám neuniknú tieto moje videjka. Už sa blížime k 50 odberateľom, čiže určite chcel by som to dosiahnuť. Videjko FC25, ako môžeme vidieť, FC25 na PS5, pôjdeme pack openingy aj minihry hrať. Nejaké, ideme na to. Čiže tak, krásne bronzový, teda goldový balíček som dostal, ten medium klasický. Ja vyjdem z toho, nejaké odmeny a ja si claimnem toto a ideme pick nejaký goldy, to je nuda, Ben White, Isco, Kai Havertz. No tak to Kai Havertza už vezmeme, ne? Claimujem to. Ideme do úkolov. 10. Ideme do FC Pročka. Prečo nie Van Persie? Ten by sa nám hodil, ale máme nejaký znak. Ako môžeme vidieť, bolí ma ruka, ale pre vás urobím videjko. Čiže pekovskou sa naotvárame. A ešte klejmovanie, tak to sa mi nechce. Ma to za každým vyhodí. Z toho som na inom účte, síce, ale to je jedno. Berieme ďalšiu odmenku tu. Toto nás nezaujíma, toto nie sú pekovsky, čiže no ideme nájsť nejaké peky. Skúsime, čo dostaneme, a pek to není to ani pek, tak no nič, ideme to nájsť. Či to nebude pek. Pek nie, ale v milníku svietia dve. Máme pekos, konečne. No, berieme to. Ďalší pekos, síce nie sú to prebité, ale tie klasické z questov. V základoch máme tu loveca, to je nudička. Pekne, alebo to je nejaká pavera, alebo čo to je v FTčku. Ideme do obchodu. Krásne. Aktualizuje sa shop. Stiaľ dajte odber, like. Pokračujem. Ideme najprv s týmto balíčkom a Pogač 75. Kámo, ten rating je ten najhorší. A tá týpka toto ani vôbec hraje futbal. No, hraje, ale nepoznám také do štadiónu veci. Korálová, OK. Musím vystriedať, lebo ma... Kde to položím? OK. Musím si to tu takto poupratovať. Krásne samé hry mám po stole. Mám to dole. Svietel zelená barva sedadiel. Sorry, zasekol som. A hráčov. 79, ten rating je zlý. Hnusný. Cuadrado. OK. Ten hral s Ronaldom Juventusu. A Machado z Kolumbie obidvaja. Tak to je hrozný pek. A musíme lepší pekomnúť. Ale moc sa mi... OK. Tento pekos by sme mohli kúpiť. Tento. 21 predmetov, 21 vzácnych,
rôzne 140 000 coinov alebo 500 FC pointov. A my tieto coiny si dobijeme na jeden neznámy účet, čo vy nepoznáte. A nakúpime všelijakých hráčov do týmu a za 12 centov. Tú stránku vám dám hore videjko a vám to ukážem. A za toto si to kúpime. Obsahuje 20 vzácnych zlatých hráckých predmetov 84+, ďalej jeden výber bonusového predmetu z edície Meňavci 1 zo 3 na 10 zápasové hosťovanie. Tak to je nič, to je nuda, práško. A to za 500, to späť, a to je... To tí už nejsú, ale sú tieto prebité peky. To je zase... Peniaze, to... Zase budem na nule, ale to mi je jedno aj tak. A nejaký touchpack. Obsahuje 7 vzácnych zlatých hráckých predmetov 86 plus 1 garantovaný 89 plus. Všetky predmety sú neobchodovateľné. Tak to nechcem. Ale ja si nemôžem vybrať pek, lebo ja neviem, ktorý. Znášam, som taký nerozhodný, viete. Jeden pek za jeden, ja za jednu mincu to berem. A padne tam úplne no. Že? Sorry, že ale... Woman! Zase žena Chelsea Kerr. No tak, toto ja nechcem, to nechcem. A iba jedna, ten rating, to, a to meno, to neviem. Ty kokso normálne. No nič. VTT Beckham. A môžeme, ukážem vám ten radšej ani nechcete vedieť. Na útoku je Guirassi, Birthday Food kartička, Sorloth, Alexander Sorloth, Alex Berend niečo, Fermín López má červenú, čiže ten pôjde na lavičku, Zinedine Zidane, Nwaneri a Best je v klubu. To hodnotenie a to je to najhoršie. Potom Akeho, Laporteho, Buffona a Dermiana. OK, to narýchlo dám takto. OK. Toto som chcel pre vás. Odber, like, sa blížime k 50. Dajme to. Vidím sa v ďalších videjkách. Majte sa. A pozrite si to nasledujúce video, ako ukážem tie coiny. Čus.